orientáciou sú podľa neho, citujem, buzeranti. Reportérke denníka SME zase povedal, že je špina. Koaliční partneri jeho výroky odmietli a považujú ich za mimoriadne nevhodné. Žiaľ, je to tragédia, že takto sa niekto vyjadruje. Nie je dobré, keď práva takéto menšiny, ale aj mnohých iných menšín zastáva iba ona sama. Všetci slušní ľudia, ktorým záleží na to, aby Slovensko bola civilizovaná, dôstojná krajina, by sa voči tomuto malo ohradiť. Sa podobne vulgárne a grobiansky a ľudácky vyjadruje na adresu menšín, ale aj médií opakovane často a myslím si, že to nie je v poriadku. Pozri, aj mravce chodia po byte, jebe mu kurvu vyjebanú! Tá špina vodu nedala spraviť. Pozri, samý mravec chodí po byte. Jebe jej kurvu, no jebe ja tvojho Boha. Čo sa týka alkoholu, no tak asi je to ľudské, pretože nemáme prohibíciu na Slovensku. A pokiaľ ho používame, tak asi s takou mierou, aby sme potom zvládli aj tie odpovede. Špina vyjebala, špina vás kurvená, ty špina! Aby ťa mater zabila, ty kurva, ja už zabijem v noci, Júria, bola desiatý raz, aby to pil jaha, ty svina! Zami si píču, ty kokole, bo ťa vypali v noci. A jebe ja vážno, Boha, ja im v noci podpálim z horia. Nevadí, ja prejebem ti, že skoro mne to jedno, budeš mať píču, ty debil kvierny, ovačky. Pozri sa, mravce chodia, tade to hore. Ani vulgárny spôsob komunikácií na popularite zatiaľ neuberá. Podľa posledných prieskumov je druhým najdôveryhodnejším slovenským politikom. Štefan Frimer, televízia Marky. Najebaného, najebaného, vy, kurvy, špinavé.